Vítajte pri ďalšom našom futbalovom podcaste. Ten dnešný sa bude niesť aj príbehmi veľkých futbalistov. Niektorí z nich ukončili svoje účinkovanie v kluboch, iní dokonca ukončili aj svoje kariéry. Braňo, Rádo vitajte. Tak by sme že ukončili ešte kariéru, tak ešte niečo budeme mať. Čo my boli, sme ja? samozrejme len na začiatku, ale kto sa teda rozlúčila, čo nás tak asi najviac zaujímalo, bola vynikajúca, krásna, skvelá kariéra Mareka Hamšíka a jeho fenomenálna rozlúčka v Turecku. Podľa mňa to bola rozlúčka presne taká, akú si hráč takéhoto rangu, akým Marek Hamšík bol a ešte stále je, zaslúži, pretože to, čo som videl tie obrázky z toho zápasu domáceho Trabzonsporu, kde Marek vlastne priviedol ešte stále v podstate dosluhujúceho tureckého majstra na trávnik s kapitánskou páskou. Nakoniec ten scenár toho zápasu bol napísaný tak, že jednoducho hostia mali od polovice prvého polčasu vylúčeného hráča. Trestom bola aj neriadená jedenáctka voči hostom Toru práve Marek Hamšik s kapitánskou páskou na rukáve filigránskym spôsobom strelou do stredu brány premenil. Bol to vlastne víťazný go zápasu. Na tretí gol prihral, vyhrali 5-1, 60. minúte išiel dole a to, čo nasledovalo, ten standing ovations, tie emócie, ten potlesk tých ľudí, ten rešpekt voči Marekovi a zase naopak Marekov rešpekt voči tým divákom, tá, naozaj to bolo niečo úžasné, mal som zimomriavky a hovoril som si, že k Marekovi naozaj bol ten futbal spravodlivý, lebo to, čo všetko on odovzdal jemu, a čo ponúkal divákom, či už slovenským fanúšikom alebo fanúšikom Neapola, predtým Breše, možno aj Slovana, povedzme vo Švedsku, v Číne a teraz naposledy v Turecku, to všetko mu ten futbal splatil a okrem krásnej rozlúčky s reprezentáciou na tehelnom poli mal nádhernú rozlúčku aj v Turecku, kde vlastne na sklonku kariéry získal úplne spravodlivo ten majstrovský titul, ktorý mu ešte v zbierke chýbal a myslím si, že to, ako to dopadlo, tak to bolo vyslovene na jednotku. Tak my naozaj môžeme iba dať dole ten klobúk, pre tým, čo, čo urobil pre slovenský futbal a je pravdou, že on v reprezentácii prakticky nechýbal. Vôbec. Či dovolenky boli či, boli, či boli prípravné zápasy proste kedykoľvek ho tréneri potrebovali tak on vždy na ten zraz prišiel Samozrejme, že boli tam hlavne zo začiatku také, také výkony, kde, kde boli fanúšikovia, novinári, hľadali, pozerali sa, či to je dobre. potrebovalo si to sadnúť, hľadalo sa aj jemu miesto. Samozrejme, v repre mal iných spoluhráčov, akých mal Neapol, k tomu sa už netreba vrácať. Toto všetko následne tých ďalších neviem koľko x rokov, to už potom bola mega hviezda, ktorú, za ktorú môžeme iba byť vďační, že, že toľko času venovala slovenskej reprezentácii, že sme sa mohli chodiť na ňo pozerať. A áno, trošku ma mrzí, že ho ešte ten rok, dva neuvidíme na slovenských ligových trávnikoch. Minimálne tomu Slovanu by určite v Európskych pohároch pomohol. Takýto hráč, to, to bez debaty, keby si predstavím tam s Mladým Vajsom a, a s Ďurom Kuckom a s ďalšími. Proste to by bola jedna, jedna fantázia. A druhú stranu sa mu nečudujem. T tá atmosféra niekedy na tých štádioch býva no, zlá, doslova zlá. Takže viem pochopiť aj to, že už to človek nemá. nemá. Hokejisti si tým prešli v tej, v tej jednej sezóne, keď tu vlastne hrali, keď bola výluka NHL. A čo si museli vypočuť. A toto isté sa teda týka aj týchto futbalistov. A je to škoda, že si to nevážime a že takýchto hráčov degradujeme, ale skôr skončím optimisticky. Nech si to užije, nech sa mu darí nech mu robia radosť deti, tak ako robil on radosť svojmu otcovi a nám, tak nech mu robia radosť deti a nech sú zdraví, aspoň toľko, ako bol on. A práve tu by som možno nadviazal, že Marek robil radosť aj deťom. Ja som si teraz, ako si hovoril, spomenul na moje vlastné deti. Oni chodili do školy v reprezentačných tričkách zo 17 na chrbte. S cerou som bol na nejakej benzínke, vystúpila, potrebovala ísť urgentne na potrebu a vrátila sa s plačom, pozerám sa pre pána Jana Lenka, čo sa stalo? Ukázala mi mobil, No a pri pulte sa odfotila s Marekom Hamšíkom a tak ju to dojalo. Taká bola z toho šťastná, že nebola schopná mi nič povedať, len mi ukázala teda mobil e, z jeho fotkov a teda určite nielen moje deti, ale celé zástupy tak deti motivoval. Pre futbalistov mladých slovenských je naozaj veľkým vzorom. Tam vidno, že tá cesta, keď samozrejme o schopnosti, ale plus aj dvôľa, a to sa v Marekovom prípade skombinovalo, on vyšiel ako veľmi mladý zo Slovenska, začínal v Breši. V 17 rokoch vlastne on to dohral pol sezónu za druholigový Slovan. Druholigový Slovan, druholigový Slovan bol myslím, v druhé druhé a išiel ako 17-ročný chlapec do Brešie, kde vtedy by možno na ňo, nad ním už mnohí lamali aj palicu, alebo povedali by si, že zachyluje naspäť, alebo z hory. On si to, tú cestu vyšlapal v Neapole sa stal absolútnou ikonou. Po roku po roku v Reši, druholigovej už do Nápolu. Sa absolútnou ikonou po boku také legendy, ako je Diego Maradona. Čiže Marek Hamšik naozaj urobil slovenskému futbalu a aj krajine ako také obrovskú reklamu. A ja som teraz naozaj veľmi zvedavý, lebo vždy, keď sa niečo končí, sa niečo pekné alebo nové môže začať, áno. A teraz som veľmi zvedavý, keďže Marek by mal prísť na Slovensko, odštartoval kemp prípravný pred kvalifikačným dvojzápasom na Islandia a v Lichtensteinsku naše reprezentácie, ktorú ako vieme vedie italianský tréner Calcona, ktorý viedol Mareka v Neapole a vlastne ktorý aj ktorého spôsobom... Marek priviedol sem. Se... Marek priviedol sem a ja som veľmi zvedavý do toho kempu ja to samozrejme chápem ako nejakú morálnu podporu, tú Marekovú prítomnosť, odovzdávanie skúseností, nejaké debaty s tými chalanmi a tak ďalej a tak ďalej. Ale naozaj trošku to zvádza, čo sme sa bavili, že aj s radom pri tých zraneniach našich stredopoliarov, že či náhodou, či náhodou, poviem, že či náhodou ešte by Marek nepomohol či už teda reprezentácii a trénovi aj na ihrisku, aj keď mi to príde neuveriteľné istým spôsobom, ale... Už sme v to ani nedúfali, to že by sme niečo také, také uvideli. Niečo uvideli no, som veľmi zvedavý, lebo predpokladám, že tie mediálne výstupy v priebehu dneška, zajtrajška určite budú a dozvieme sa, dozvieme sa viac. Každopádne, Poďme trošku ďalej ešte. Určite Marekova budúcnosť by mala byť spätá s futbalom. On to asi tiež tak sám cíti, lebo je to naozaj človek a hráč, ktorý má čo dať a odozdať tým ostatným generáciám. Otázka znie, na akom poste, ako začne, ako sa to bude ďalej vyvíjať. To tak vidím. predpokladám, že bude pracovať hlavne v prvom rade pre svoju akadémiu. Hamšikovu v Banskej Bystrici, ale ja si myslím, že on o tej jesene bude aj pri tej reprezentácii, že, že, to nejakým spôsobom sa to dá sklbiť, aby mohol vlastne aj tam byť a pomáhať tými svojimi skúsenostiami. Čiže bude, bude odovzdávať tie svoje skúsenosti týmto ďalším a má komu momentálne. Takže ja, ja, ja to tak nejak čítam, vidím, dúfam a verím. Bola by škoda, keby takýto človek odišiel od futbalu. Mňa osobne teší treba, že Martin Škrtel si našiel svoje uplatnenie vo futbale a som teda presvedčený, že rovnako si ho nájde aj Marek a že bude naďalej motivovať nielen futbalistov, ale v podstate celú mládež, lebo on je doslova ikonický. A... a ja som veľmi zvedavý aj na inú vec. Teraz sme to aj videli, že treba aj vo výbere 20 na majstrovstvách sveta, alebo aj v líge a tak ďalej. Máme tu chalanov, ktorých odcov si pamätáme, ešte my určite, naša generácia, tí chalani majú teraz povedzme od 18 do 22 rokov, pamätáme si ich odcov na Trávniku, prevzali to žezlo futbalové, tí synovia, niektorí menej úspešní, niektorí viac, áno, a ja som zvedavý, Marek má až dvoch synov veľmi šikovných, či kedy sa teda meno Hamšík opäť objaví v tom tzv. veľkom futbale. U nás. Videa sme videli parádne góly, ktoré strelajú hamšíkovci juniori, takže zrejme tá krv koluje v ich žilách. A Asi, teda... ja, no, ale, ale, ale na druhú stranu, myslím, že určite by nebolo dobré nejaký tlak vytvárať na chalánov. Ja, toto, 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 si myslím, že presne oni si aj so starým otcom, aj, aj s Marekom ustrážia, lebo toto tam by mohlo práve smrdeť tým, že na tých chalanov, ja stále hovorím, Vieš, dobre, moja veta je, detská to musí v prvom rade baviť. Mm. A to je najdôležitejšie a nie je vytvárať na nich tlak. Takže dúfam, že teda nech sa im darí, nech sú zdraví a nech ich to baví. Pre vás najväčší zážitok s Marekom Hamšikom, spomeniete si? No ja som určite, ja, ja som bol na Eure 2016 vo Francúzsku a zápas s Ruskom. Výťazstvo 2-1, tam Marek vlastne dal nádherný gól, na druhý gol prihral Vladovi Vajsovi, vyhrali sme 2-1, to, bol, to bol aj zápas aj herne, ktorý proste jednoducho tých slovenských divákov aj mňa na tej tribúne dostal úplne do varu a bolo to úžasný výkon, úžasné góly a bol to kľúč vlastne k postupu zo skupiny a vlastne ja som vo Vyši vtedy trávil s chalanmi v podstate tie tri týždne alebo koľko boli na tom šampionáte, lebo tam sa mali, aj oni tam mali svoj stan, aj my vlastne a robili sme tam s nimi rozhovory a tak ďalej a tak ďalej. A musím povedať, že Marek bol v tomto vždycky veľký profík, lebo ono sa ľahko rozpráva, keď sa darí, ťažšie, keď sa nedarí. Ale Marek vždycky zachoval to dekorum, aj keď samozrejme človek každému, aj keď sa nepovedal niečo v robote, tak nemá zrovna dobrú náladu. Ale Marek, aj keď bolo vidno, že niekedy je nahnevaný, lebo však keď prehráš alebo sa ti nedarí, nemáš byť prečo spokojný, ale vždycky zachoval túto dekorum alebo vedel, že čo je jeho povinnosť ako kapitána alebo ako opory, lídra. lídra a vždy povedal to, čo si myslel a nikdy s ním nebol nejaký obrovský problém a by som povedal, že samozrejme tým, že mám tu možnosť, že som od neho o nejaký rok starší a začínal som tiež tú novinárskú kariéru skoro, tak som ho mohol sledovať na celej tej škále toho jeho vývoja a tiež musím povedať, že ako všetci ľudia, aj on, on samozrejme dobrým smerom urobil tie správne kroky a naozaj ten Marek Hamšik už teda, z tej poslednej tretiny svojej kariéry bol jeden výborný parťák, a naozaj aj tieto mediálne výstupy smerom von, ktoré sa od neho čakajú a ktoré diváci a fanúšikovia očakávajú, lebo chcú počuť, čo si myslí Marek Hamšik rozhodne, tak bolo to, bolo to z jeho strany už potom vynikajúce. Tak ja som ho zažil v Juhoafrické republike, ale to bol ešte vlastne mladý, začínal v tej repre, ale toto chcem presne potvrdiť, čo Bráňo hovorí, že, že máš tam hráčov, ktorí, keď sa nedarí, dokonca oni možno majú nejaký, nejaký ich osobný výkon, nebol dobrý, tak sa proste ani nezastavili pri novinároch. Pri Marekovi sa mi to v živote nestalo. Že by, že by... netvrdím, že sa to nemohlo niekomu stať, ale mne sa to v živote nestalo, keď sme robili rozhovor, že by odmietol. A to aj bola, mohla byť prehra, mohlo byť jeho slabší výkon, mohlo byť, vždy sa pre tú kameru postavil, povedal, čo cíti, ako to videl. Za, samozrejme, tým pádom to bolo aj z našej strany seriózne, nikto ho nebude za nič haniť a, a, a trízniť a neviem čo. Čiže bolo, bola to veľmi dobrá spolupráca. Určite jedna z najlepších. Jedna etapa sa ukončila, Marek Hamšik ukončil svoju kariéru, iné príbehy sa začínajú, iné príbehy sa otvárajú, naši reprezentanti do 20 rokov sú na sklonku svojich kariér, ale ten prvý medzinárodný krok z môjho pohľadu im príliš nevyšiel. No môžem začať tým, že oni sa už... Dostali sa na majstrovstvá sveta vďaka tomu, že naša diplomácia zamakala a, a zorganizovala majstrovstvá Európy do 19 rokov. Toto si môžeme rovno povedať. Oni by sa ani na, tú, na ten záverečný turnaj Európy veľmi ťažko Svetá. by sa tam... Európy, ja, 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 ešte doma. Ešte doma, tam. že tam hrali ako organizátor. Tam by sa veľmi ťažko by sa tam dostali. Veľmi, veľmi ťažko. Čiže e, začneme tým, čo je proste fakt a pravda. Z toho šampionátu postúpili s obrovským šťastím zdolali Rumúnsko, ako potrebovali, gólom v nadstavenom čase, bez toho by nešli. Pomohlo im, pomohla im s Rakúskom zranenie jednej z hlavných postav a červená karta nedisciplinovanosť. Ešte aj o desiatich tých Rakúšania boli lepší, dodnes ten zápas pamätám, napriek tomu to zvládli a tešili sme sa z toho, že postúpili na majstrovstva sveta. Čiže tam sa žiaľ ukázalo, že netvrdím, že tam nebol žiadny posun, ale zápas s Fidži nič neukazuje. Nemôžeme brať ako Bernu Mincu ten zápas. Zápas s ako... Fidži nič neukazuje, lebo to je ešte horšie ako Katar, čo hral doma na majstrovstvách sveta. Každý si, z neho, každý si z neho robil srandu. Zaplať mám, že ho teda zvládli, že ho zvládli tak, ako bolo treba, aby postúpili do ďalšieho kola. Toto všetko je, je v poriadku až na tie výkony a vystúpenia v tých zápasoch. A nemyslím si, že súperi ako... Lebo povedzme si, z Európy tam išlo 5 tímov, čiže chýbalo tam, ešte stále tam chýbalo kopa kvalitných tímov. Uh, a to z... Francúzsko nepostúpilo zo skupiny na tých majsterovstvách? Nepostúpilo, nepostúpilo zo skupiny, že im to tak, tak sadlo. Prekvapenia prišli, ako Izraela, čiže tu, tu si nemôžeme, nemôžeme nejako klamať, že by nejaké, proste aj menšie krajiny dokážu pri správnej práci. Ale tu sa práve trošku toho obávam, že či slovenská reprezentácia vôbec ide správnym smerom v týchto mládežníckych no, kategóriách. A. Lebo e, môj názor je taký, že asi tam hralo to najlepšie, čo sme mali. Nechcem nikoho z nich haniť. E, dokonca aj ten, ten prvý poločas s tou Kolumbiou, tiež sme sa tu o tom bávali, že tie chyby tam už boli v prvom poločase nejaké náznaky, že ja sa z toho chalanie nepoučili. Mne sa napríklad ten Ujlaky ešte možno, že v niektorých veciach páčil trošku viacej ako Koša, že, ale strašne tam bolo tá, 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 nízka dávka sebavedomia, toho, toho strachu, niečo vymyslieť, niečo urobiť, niečo, niečo založiť. To futbal. Skrývali čiže, sa, skrývali sa pred loptou. Toto, toto ja neviem, toto ja nie som si istý. Ja tu, mne sa dobre kritizuje samozrejme, ja nemám za nič zodpovednosť, ale ja nie som reprezentačný tréner. Čiže ja ako fanúšik My si to... Ja, o futbale, ja, ako fanúšik, názor, ja čiak, ako fanúšik, si to myslím si, tam, že môžem dovoliť. Ten, kto pozeral ten zápas a a má rád futbal a hrával futbal a sleduje futbal, tak čo si budeme klamať, budeme si medové motuzy ťahať po pod nos, tak však si, sa, však si to videl, čo sa tam dialo, tak povedzme si to rovno. Fiji bolo slabé ako čaj. Vyhrali sme s ním 4-0, OK? V zápase v skupine sme prehrali, no a Kolumbia nás rozobrala ako Lego v poslednom počase na šampionáte, jednoducho. A zoberme si ešte ďalšiu vec. Čiže bavme sa aj cez fakty, nemusíme byť iba emocionálni, bavme sa cez fakty. Američania, ktorí nám nedali absolútne šancu v zápase v skupine a zdolali nás, chvála Bohu, iba 2-0, nešli ďalej. Už potom nešli ďalej. Kolumbia, ktorá nám fúkla peťku za polčas, v ďalšom kole vo štvrtfinále vypadla s Talianskom, keď prehrávala v vode druhého polčasu 0-3. Ekvador tiež vypadol. Ekvador tiež vypadol. Čiže bavme sa o tom, že jednoducho tie fakty nepustia. A samozrejme, môžeme sa baviť o tom, že to bola istým spôsobom škola pre tých chalanov, ale ja by som to škola slovo vylúčil z toho. To nebola škola, to bol normálne, že memento, že halo, pozor, pozrite chalani, kde sme asi treba viacej makať, niečo zmeniť, aby sme začali byť konkurencieschopnejší, lebo tí chalani tam samozrejme išli logicky, aj s tým, čo má absolútnu logiku. Idem sa tam ukázať, idem ukázať to, čo som sa za doterajšiu moju kariéru mladú naučil a keď tam ukážem niečo dobré, tak tam bude sedieť obrazne povedané milión scoutov, menežerov, pozorovateľov, zástupcov klubov na tribúnach, a môžem svoju kariéru posunúť neskutočným spôsobom dopredu. Práve v tomto kontexte mňa zaskočilo a zarazilo, že tam bola ustráchanosť. Miesto toho ma napadol citát, nekombinuje hraj futbal. <rý> Mi to tak doslova pripadalo, že ako by sa báli tej kombinácie, ako by pôsobili vyslovene deštruktívne. v ničom v živote, nielen vo futbale, alebo v nejakom inom športe, v ničom nemôžeš ísť po sraný do toho. Nemôžeš, jednoducho, lebo tak to nefunguje. To, to, to sa ti vráti. Čo si chceli zrať S Kolumbiou na 0-0? Nemôže. Mne sa, mne sa páčilo, že oni, oni takto, oni, mne sa zdalo, že oni chcú hrať. Chcú hrať rozohrávku, chcú hrať odzadu, cez brankára, proste nechceli odkopávať tie lopty. Viete veľmi dobre, že ja ten systém nakop, odkopní a uteká, ja vyboju neznášam, že ja som na to alergický ale chceli hrať futbal. Nepochopil som, prečo Marek, Maregu, prečo mladí Ujlaky tri zápasy v skupine dostal šancu a dostali ju v zápase dôležitom. Prečo bránkára si nevyskúšali predtým a nehovorím, že ten bránkár bol zlý, že by zlyhal. Ale to sú také, také, nejaké divné veci, že podľa mňa tá skupina sa pripravuješ na to, aby si čo najlepšie zvládol rozhodujúci zápas vyraďovacej časti. A tu nám to prišlo, ako keby sme zakrývali si nejaké tromfy a tam ich akože vyťahneme. Tak. Čo sa týka Ulaky, tú situáciu mal, mal, vynikajúco, mal tam krásne defenzívneho na šestke, ktor, za ktorým boli dvaja hráči, ale to sa dalo z toho vykombinovať jednou prihrávkou. Ale už tá okamžite, ale už tá prihrávka ešte bola, stále, absolútne sa, dala, ešte bola zbytočná. stále zbytočná. sa dala. ale, ale, ale nutíme tých hráčov a chceme ich, vidíš to aj vo svete, keď sa na to pozeráš, nutíš, aby sa vytiahli, aby, ano, ale aby tých na, hráči Ale išli. nie na 30 metrov zdať prihrávku. Braňo, ja s tým nesúhlasím, to je dobrá prihrávka, Môže lepšie samozrejme, by ju, on, on keby sa nesplašil, tak by to mal, mal by to úhrať, mal by to zvládnuť tú situáciu. Da, žiaľ, stalo sa, čo sa stalo, dobre, však to je jedno, za to ja vravím, že v žiadnom prípade by som tých chalanov akože nehanil, alebo čo ja myslím, treba skôr, im dať šancu, ale, ale, to ale potom, že, čo sa dialo. ako sa, ako sa zosypali, presne tak, že mne Čašik nesie ho pivo a už sme prehrávali 0-3, takže to No hlavne to bol, to, tam, no hlavne mňa strašne nahnevalo, lebo dobre, druhý gól, vyšla im naražačka, posunul si na trafil Ale, muži, ale, muži... ale, ten tretí gól, keď kapitán Jambor stratil na, poloviči, na, polovici ihriska loptu, ešte tak sa tak ako ohnal tou rukou potom hráčovi, už mu triel preč. Nikto žiadny návrat. Oni išli traja na jedného. Hey. Oni išli traja na jedného. A to bolo v priebehu 4. My hovoríme, že v priebehu 6,5 minút dostali 3 góly, ale oni dostali prvý 48, čiže oni dostali v priebehu 4 minút 3 góly, a tri také góly, že Amen tma, čiže to bolo naozaj, to vtedy smrdelo obrovským debaklom, alebo nejakým, ja, ja, nejakou hambou, alebo ako by som to nazval. No, ja viem, že sú to mladí futbalisti, ale hrajú tiež proti rovnako starým futbalistom. Čiže všetci tam mali mladých futbalistov, však sú to majstrovstvo do 20 rokov. Ja použijem taký príklad toho, tam je to nastavenie hlavy, mentálne nastavenie a vedomia. Použijem krásny príklad, kto najlepší z našich. Do Najmladší. Na, presne tak. Leo Zauver, Leo Zauver. Zauver, Presne tak. Uh, už, tu bol, už sme to tu spomínali, iba zkrátke. Slováne boli Saverovci nespokojní, uh, otec ich zobral do Žiliny. Zo Žiliny išiel mladý Sáver do Fénordu, kde Žilina bola nespokojná, lebo vlastne, že to nie je politika, aby tak mladí hráči odchádzali von. Ale videl si ten rozdiel, keď ten hráč už rok pôsobí no, vonku. On a sa nebal. a ako, a ako, Presne tak. A ukazoval, čo vie. ale to je to nastavenie hlavy. On išiel do tých odkrydelníka sa čo čaká že urobí jedna na jedna a obíde odcentruje. hráča. Neznamená to, že musí mu vysť To neznamená. Stačí, keď mu vidie jedna. Stačí, keď mu vidie jedna, vyhráme jedna nula a on si svoju úlohu splnil. Ten chlapec išiel jak šiaci stroj. Jak šiaci stroj v každom zápase. Či to bolo so slabým Fidži, alebo dokiaľ vládal samozrejme, alebo v tých ďalších zápasoch. Sebavedomia mal tak, že to všetci ostatní naši krídelníci, keď si si všimol, nevyšla mu jedna druhá a už hral chrbtom k bráne, No. Už tú loptu ťahal do autu, proste sebavedomie dole. Konec. A tam hlavne pra, potom vznikajú také tie problémy, aké si videl aj s tou Kolumbiou už v prvom polčase. Chrbtom k vlastnej bráne, nesmelo, bojazlivo, potom v podstate my sme nahrávali im dobrej kout, tým Kolumbičanom. To, čo sa nám stávalo aj v zápase s Ekvádorom, čo sa nám stalo aj v zápase s USA, jednoducho naozaj, že hľadali sme také tie bojazlivé riešenia, ktoré sú samozrejme veľakrát veľmi zlé, a ten super, keď vycítiš, že sa ty bojíš, no tak čo bude robiť? Tak pôjde do teba. Samozrejme, čo, čiže, aj oni robili. Čiže opakujem, ak to ide pri 17 chlapcovi nastavi to, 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 mentálne, nastavenie, musí to ísť aj pri tých ostatných. Tu asi niekde robíme chybu. Ja nie som za to zodpovedný, nech si to vyriešia tí ďalší. Ja mám ešte jeden krásny príklad. Žiaľ, asi budem za zlého. Reprezentácia do 17 rokov. Hrala kvalifikačný turnaj. Prvá fáza, postúpili so šťastím. V druhej fáze mali prvý zápas, Portugalsko 02. 2 Všetci si hovorili, že to je pekný výsledok. Druhý zápas Česko 0-3. No, tak tretí zápas <laughs> Polsko 0 -5. Tri zápasy, inkasovaných 10, nestrelený ani jeden gol. Žiaľ, čo mám informácie, teda bola to bieda. No a hral si s Českom a Polskom. V a hral si s Českom a Polskom. A pozor, cez prestávku bol zápas Polsko Našich s Polskom bolo 0:3, kde dostali góly 42, 45 a 45 v nastavenom čase. A jedna z posledných rád, ktoré boli v kabíne. Prosím vás, radšej to odkopávajte, aby sme nechytili desinu. Ako nastavíš mentálne hráčov, reprezentantov, keď toto povieš? Ja teraz nehovorím, že či to bol tréner, či to bol masér, či to bol lekárka, alebo kto to. Ako môže niekto niečo takéto povedať, povedať v kabíne? A, a čo a by sme dostali desinu? Ale v prvom rade máme tých chalanov učiť hrať futbal a byť sebavedomí. Toto, ako, ako v nich vybuduješ sebavedomie, keď ich posielaš na ihrisko s tým, že ježiš, radšej to odkopávajte, lebo my máme na Novomestskom športovom klube máme jedného trénera a ten, keď to počuješ s tými malými deťmi, robí, sú gulaté, sú pomalé, sú nešikovné a to iba počuješ, kanto to kopeš, čo si škrtel? <laughs> ako ja mu vždycky na to poviem, že bodaj by si vychovala aspoň jedného, čo bude hrať za Liverpool medzi nami. Ale tá pointa je o tom, Presne. Neodkopávať. Nehrať proste z babelo. Prehrať aj 0,20 pri týchto deťoch, Na budúce prehrajú 0,10. Na budúce prehrajú 0,5. Alebo už 3,5. Ako, ako toto, toto, toto mi tu absolútne, absolútne chýba. Ja keď to vidím, práve mi sa to páči, keď tí, tí tréneri nepozerajú na to. Prehrá, prehrávajú 0,4. A stále ich nabáda ten tréner. Áno, to dobré, ale to sa bavíme o tých... Ale, ale, musíme, mla... ale my musíme ménší. pri každej mládeži ja to musíme robiť. Pri každej. Ale od malička, aj, vo, aj vo veku 8 rokov, 6 rokov, lebo keď ho to nenaučíš je, tam, ale už ho je to jasné, pri 16 rokoch ale, nenaučíš. Čak, o tom hovorím, že bavíme sa o mladých alebo malých futbalistoch, ale už vo veku 17, 18, 19, 20 rokov hádam, by sme ich teda od tých šiestich mali niečo naučiť, aby to už mali v sebe v tom veku tak, že už budú hrať ten futbal a nebudú sa bať. Samozrejme, sa to ľahko hovorí, sa to naozaj ľahko hovorí, ale... Jednoducho, naozaj, bohužiaľ, v poslednom čase sa naše mládežnické výbery nemajú príliš čím chváliť. No... A niekde teda nie, nie, niečo treba s tým robiť, alebo treba možno niečo zmeniť. Na to, s nás nás... Ani... Máme metodikov, máme trénerov, máme trénerské komisie, máme... Najho, že s nami ani nikto už nechce hrať. S nami už, s nami, my, my sme rádi, keď vybavíme Severné Macedónsko a podobných. A ešte aj to nie je úplne jednoznačná záležitosť. Ja som sa dostal do niekoľkých debát a som otváral ústa doslova, keď som sa stretol s názorom, že čo frfleš, veď, ako cieľ sme splnili, zo skupiny sme postúpili a nikto sa nebude pýtať na okolnosti. A toto ja považujem za obrovskú chybu. Práve tie okolnosti sú z môjho pohľadu veľmi dôležité a nemali by sme si zakrývať oči, že wow, postúpili sme zo skupiny. To, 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 je smiešný argument. No, o 20 rokov sa nebude nikto pýtať na okolnosti, lebo si to nikto nebude pamätať. Si to pozrie, že boli sme v 8 Dôležité finále. bude, či ozaj ten škrtel z tej 20-ky nejaký vzíde. chalaní sú tam s potenciálom. Škrtel, či hamšik, či Lobotka, či Škriniar, či Mak. Samozrejme. No ale keď to, čo počúvam, niekedy je pravdou, tak sa proste nikam neposunieme. Budeme stále iba tí ustráchaní, ktorí vlastne, keď správiš chybu na ihrisku, tak ťa niekto zvozí a už druhýkrát si to nedovolíš, lebo to sebavedomé nemáš. A to je presne to, čo som hovoril o, tých ro o to, v tom rozdiele, ro aký je rozdiel medzi Leon Saverom ktorému proste predpokladám, že v tom Feyenoorde nikto nenaklada, že, si, že, ne, že mu nevyšla tá kľúčka, alebo že neurobil tú akciu. Tam ho pro, práve že povzbudzujú, to je to. Ale tu na ako keby ťahnec vozia, to radšej to odkopni. No na ja čo? Som robil... Jak sa naučíš hrať futbal? Aj Strenčín, keď tam prišiel Channel Linga, priniesol tam práve také uh, holandské niektoré maniere, niektoré sa samozrejme ujali, niektoré menej. V každom prípade on tlačil trénerov a mám pocit, že dodnes ich tlačí, aby sa snažili hrať futbal, aby, aby, sa ne, prvý zápas, ako došiel Link do Trenčína, tak Trenčín prehral v Žiline 1-7, a bol spokojný, pretože videl snahu, že tí chalani chceli niečo ukázať, chceli hrať otvorenú hru. Samozrejme, Žilina bola o level vyššie, Trenčinu dala sedmičku a návezujem na to, že v Holandsku to možno inak ponímajú ako trebárs u nás. My sa, tu, my sa tu hráme na nejaký veľký futbal. Viete dobre, že korupcia v slovenskom mládežnickom futbale nám stále ešte prekvita. Jedného trénera, čo už to robil v dvoch kluboch veľkých, vyhodili. Viete, o kom hovorím, ja to tu nebudem menovať, ďalší tam ešte sa pohybujú. Ak budeme takto pokračovať v slovenskom futbale, tak môžeme to tu celé zabaliť. Hovorím, posledný nech vypne, zhasne a budeme veriť, že 22 hráčov nám bude chodiť z niekde zvonku. S legionárov. Legionárov z Holánska, Nemecka, Anglicka, tam si ich, lebo rodičia, hovorím, rodičia to už tiež tak cítia. Už hľadajú miesto, radšej v Brne, alebo, alebo v Karvine, alebo, alebo idú do Viedne, alebo idú do Maďar Mošona Orváru, alebo proste niekam, lebo tu sa to proste robí zle. No teraz budeme veriť každopádne, že naša reprezentácia nadviaže v kvalifikácii na to víťazstvo, ktoré tak veľmi potrebovala lebo nás čakajú dva veľmi ťažké zápasy z pohľadu aj psychiky, keďže hráme na Islande najprv a to vieme, že Island teda, čo sa budeme no, baviť, pre nás je ťažký super. A nevyspytateľný, a potom, nevyspytateľný určite. Nevyspytateľný a potom do Lichtenštajnska, kde by sme mali, kde by sme mali byť favoritom a mali by sme to aj dokázať. Čiže som veľmi zvedavý, že tá kvalifikácia, ktorá je teda natrepaná, nahustená v jednom roku, v ktorej hráme vlastne o euro, tak som veľmi zvedavý, že teda akým spôsobom to tréner Klaucona vyskladá, pretože nemyslím si, že tí hráči, ktorí sú pozvaní teraz na ten prípravný kemp, budú všetci aj v tej nominácii, ktorú on oznámi v piatok inak, mimochodom dnes je pondelok v piatok oznámi, tam sú tí mladí chalania aj z 20, ale ten kemp je robený preto, aby si pričuchli podľa mňa gáčku. To je dobrá myšlenka. To je dobrá myšlienka a preto sú tam aj takí futbalisti ako Jurokucka v tom kempe, ako Pekarík, ako už spomínaný, aj keď ukončený kariérou Marek Hamšík ktorí, aby videli tí mladí, že pozrite sa, tu sú tí chlapi, ktorí hrali na majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy, veľké európske súťaže za veľké európske kluby. Ale rátam, že tá nominácia bude vyzerať inak. Tak ja som veľmi zvedavý, ako bude vyzerať tá nominácia a stále sa to musím opýtať, a či v tej nominácii, ešte aj vzhľadom na to, že je zranený Duda, aj Beneš, a tak ďalej a tak ďalej. Či v tej nominácii bude aj Vice junior? Som zvedavý. V piatok sa dozvieme viac. Ale hovorím, ten kemp a nominácia sú podľa mňa dve odlišné veci. Sú, ten sú, menoslov no. bude vyzerať určite, inak. Určite áno. Ale ja dúfam, ešte ďalšia vec, sme sa o tom bavili, že ten štart kalcanov nebol úplne najšťastnejší, ale tak ako sa nadávalo v tom hokeji, na Remziho a nakoniec zaplať pán Boh, že sme ho tu teda 5 rokov mali a naučil trénerov, naučil hráčov, takže toto, toto bude smerovať aj, aj k tomuto bude smerovať aj slovenský futbal pod trénerom Kalconom. Lebo proste nie sú tam, sú tam iba nejaké väzby, ale, ale nie také, aby, aby to nemohlo byť objektívne a hlavne, aby ne, nenaučil. Ako sa robí svetový, ako sa robí svetový futbal našich chlapov. Samozrejme, dúfam, že to tak, že že máme ten potenciál, lebo učiť on môže učiť. Však to, otázka je. To stačí. No otázka je, Nie. že aká bude kvalita, ktorú učí. A či ho nechajú učiť. No a či ho nechajú sme učiť? sa o tom, že teraz má podľa mňa vynikajúcu situáciu, lebo po Európe mu beha niekoľko národných šampiónov, či je to Hansko, či je to Lobotka, či to Slovanisti, Kucka, Vajs. Bavili sme sa o tom, že Hrošovský mal takto na dosah no titul. Musí, to musí byť chudák Patrik veľmi nahnevaný aj smutný, lebo to, čo, čo sa mu stalo včera, tak to ozaj prísť o titul v priamom súboji v podstate vzhľadom na druhý výsledok. Aj, aj. Tak v podstate ešte v 94. minúte na začiatku držali v rukách pohár oni a dostali gol v 4. minúte nadstaveného času a nakoniec teda ho získali super. Antwerpy, ktoré mu trvalo 66 rokov, kým sa z neho mohol tešiť, ale musí to byť pre Patrika, pre celý, pre celý Hank veľmi frustrujúce, lebo v základnej časti boli oni väčšinou no, oni času veľa, na čele, aj. viedli, viedli, potom tam urobili práve na tom prlome tej základnej časti a nadstavbovej pár zakopnutia, ale nakoniec sa to vyrobilo tak, že to mohli mať, no a hovorím, prísť naozaj v posledných v podstate sekundách sezóny. O pohár, ktorý už držíš takmer v rukách, to, to je smutné. No, tak hádam. To, to je futbal. No? do takýchto scenárov sme videli za posledné dni v rôznych ligách a v rôznych súťažiach, takže skutočne toto nás na tom futbale baví. Ale mňa by bavilo možno teraz práve robiť tú nomináciu, lebo je veľa hráčov, ktorí hrávajú za tie kluby, podávajú dobré výkony, sú lídry... Takže myslím si, že z tohto pohľadu no, ja som... má Kalcona ideálnu pozíciu vyskladať dobrý tým. No ale ja som zvedavý, ako sa vysporiada s útočníckou otázkou, lebo tam zase ako pozor. Tak toto je post, väčný ktorý problém. nás trápi. To je väčší problém a hovorím, no to, to, bude zase asi pokus omyl, alebo možno, že dúfajme, že, že pokus víťazstvo, že, že natrafí na takého hráča, ktorý, ktorému to ten zápas sadne a ktorý nám strelí no, postupové tých, takých, víťazné góly. Takých ofenzívnych hráčov máme teraz aj relatívne v dobrých formách, aj v dobrých rozpoloženiach, hovorím o ofenzívnych hráčoch, ale to nie sú klasickí útočníci. No však, jasné, jasné, jasné. Neviem, uvidíme teraz. Boženík strelil dva góly v poslednom kole. kole na Boavištu, tak mu, že mu tam ešte niečo zostalo. Almáši začal hrávať, sú tam ďalšie tie typy, akože, o ktorých sa bavíme. Jambor tam pričuchne, ale ten ešte má samozrejme na to čas, ale čo ja viem, no uvidíme. Však neviem, ako to bude vyzerať s Šavričom, či by bol niekedy použiteľný, teraz ešte nie, ale do ďalšej fázy. Neviem, však to sú zaujímavé mená. No. Áno, to Čavrič, potom... keď začal hrávať toho roťaka, tak bol veľmi produktívny. Možno by stálo za úvahu zapracovať na ňom. Hm, nevidím v tom najväčší problém, ako sa hovorí, že? Náčrtli sme Čavriča, poďme teda do klubového futbalu ešte na záver. Začína sa nám krútiť prestupový kolotoč. Slovan už ohlásil veľkú posilu Kevin Wimer bývalý hráč Tottenhamu, ktorý ale pri dvojičke Alderweireld Fertonchen nemal veľmi nárok, takže za Kohutov si až tak veľa nezahral. Naposledy hrával za Rapid, a teraz prichádza na tehelné pole. Som veľmi zvedavý, teda ako zapadne, alebo ako vlastne, hey, aká tu bude posila. Ale viac trošku rozvidlila hladiny slovenského prestupového trhu. Skôr správa, že z Trnavy prichádza doslova na Savidis keď si teda budeme už k sebe úprimní, a keď sledujeme trošku sociálne siete, tak už zase sú nakladačky z jednej z druhej strany, ktorého včera vlastne jeho príchod doslova oznámil vlastne Motrik junior. A tam som zvedavý, ako sa, sa, ako sa vidí, ako bývalý Trnaučan a Spartakovec, a teda muž, ktorý v podstate bojoval proti Slovanu v dvoch finále slovenského pohára a za každým teda Slovanu ten pohár nedovolil, lebo bol to súčasťou toho celku, ktorý nedovolil mu ho získať tak som zvedavý, lebo vždy je pikantné, či už doslova do, do Trnavy, alebo naopak, či z Realu do Barcelony a, po, a tak ďalej, a tak ďalej, čo si budeme hovoriť. Čiže toto zaujalo ešte pred viac. Za ale... tromi rokmi Savidis nevedel, čo je Spartak Trnava a nevedel, čo je Slovan Bratislava. Ale... To sú tí legionári, o ktorých sa bavíme, ktorí Áno, sú schopní. Ale to medzi tými... Áno, ale ten tomu hráčovi... V aby na to... Lovat ako... Nemali nejaký zásadný problém podľa mňa, keď prestúpili. Uh, na Margo tohto celého mi prišla vtipná poznámka Ivana Kmotríka Mladšieho, ktorý označil Trnavu ako bečko Slovana. A toto sú veci, o ktorých sa občas bavíme. To je vyzločený dres vlada, Vajsa v Dunajskej strede, to sú takéto podpichovačky Ivana Kmotríka na adresu najväčšieho rivala a toto sú presne veci, o ktorých sa potom rozpráva a diskutuje. Ja si myslím, že príde čoskoro nejaká odpoveď zase z Trnavy a, a že to je správne, že to tak má byť. Šak ja stále hovorím, radšej takto si ukazovať nejaké... Tak kapitán Trnavy Mikovič už zareagoval keď vyhlásil, že Savidy sa som považoval za inteligentného Necorične. chlapa. <súdame> <súdame> tak to sú také prekáračky. Našak. Nech sa chlapci bavia, jej leto, tak musíme to nejako vyplniť. Ja si tiež myslím. Dôležité bude, ako pomôže Savidy Slovanu a ako sa posilní Trnava smerom, smerom k európskym pohárom. Toto je pre nás najdôležitejšie pre slovenský futbal. Tak pre Trnavu je Alfa Omega udržací Tajva, ktorý je hráčom uh, Kodanského Sonderskie a jednoducho chcú ho za každú cenu, ale ponuka tam je aj z iných klubov, z ekonomicky vyspelejších klubov, takže budem veľmi pozorne sledovať jeho osud. V každom prípade oni už získali Bajnoviča a Zanga z Trnavy, ale... Samoz... Pardon, ďakujem, trenčina, ale takýto hráč kalibru Tajvo, tak ten by sa im určite hodil. Ja som zvedavý, hlavne ako sa posilní to kvarteto. Slován, Dunajská, Trnava, Žilina, ktorá bude zastupovať slovenský klubový futbal v poharovej Európe, aby, teda dúfam, že Slovanu sa podarí také niečo ako naposledy a dúfam, že tí traja tam zotrvajú tie ešte najdlhšie a nebude konečnou hneď prvá prekážka. No a Žolina bude aj v 19 lebo sa jej podarilo nakoniec vyhrať súťaž staršieho dorastu a tak bude to mať pestre. Naposledy Žilina hrala fantasticky v tej lige majstrov, vypadla až po jedenáskách so Salzburgom, bol som na tom zápase a bol to pre mňa obrovský zážitok. Zážitok je aj to sedieť tu s vami a diskutovať o futbale. Dnes sa nám ale čas naplnil, tak ďakujem za vaše názory. Ďakujem pekný deň. Pekný deň.